Mala som zomrieť už dávno, ale prežila som. Nie všetko, čo prežiješ, ťa nechá celú. Niektoré veci v tebe zostanú dlhšie, než by mali. Sú momenty, ktoré si nevyberáš a napriek tomu ťa definujú. Myslela som si, že to najhoršie je za mnou, že som konečne v bezpečí, že som si vybudovala život, ktorý mi nikto nevezme. A na chvíľu to bola pravda. Mala som všetko, čo som si kedysi ani nedovolila chcieť. Mýlila som sa. Stačí jedna chvíľa a všetko sa rozpadne. Na úplné dno. Bez varovania, bez vysvetlenia. Len ticho a prázdno. A práve tam som ho stretla. Celest. Aká náhoda, že mi pomáhaš práve ty. Odkiaľ má? Z budúcnosti. A v tej chvíli som nevedela, čo je skutočné.